5 chýb pri výbere zrkadla. Chyba číslo 1. Výber zrkadla bez zohľadnenia rozmerov priestoru. Príliš malé alebo príliš veľké zrkadlo môže narušiť harmóniu v miestnosti. Chyba číslo 2. Nezhoda štýlu so zvyškom interiéru. Vyberte zrkadlo, ktoré sa hodí k vášmu interiéru, či už je to moderný, klasický alebo boho štýl. Chyba číslo 3 je nesprávne umiestnenie zrkadla. Zlý uhol odrazu svetla spôsobí, že miestnosť bude vyzerať tmavšie. Chybou číslo 4 je šetriť na kvalite. Ako? Vyberte si pevné zrkadlo, ktoré vydrží roky. Chyba číslo 5. Je to nezohľadnenie správneho tvaru. Uistite sa, že tvar vášho zrkadla sa hodí k prvkom vašej miestnosti. Vyberte múdro, aby bol odraz v zrkadle dokonalý.